Čaute, čaute, chvíľku som sa neozvala, odpočívam a vidíte, že chodím cupitať. A prišla som do dielne, aby som sa poklonila aj našej dielni, aby som sa poklonila celému minulému roku, pretože dnes máme Silvestra a je to príležitosť poďakovať sa za všetko, čo nám tento rok 2021 dal. Poďakovať sa za všetko, čo sme sa naučili v tomto roku. Poďakovať sa za všetko, pokloniť sa za všetko, jak by som to povedala, čo sme sa naučili a pochopili. V podstate ďakujem. Ďakujem vám všetkým, s ktorými som sa stretla buď na fyzických kurzoch, alebo cez online kurzy. Elenka, ahoj, pozeráš, úžasné. A ďakujem za mojich spolupracovníkov, za náš celý tím, ktorý sme aj tu vo fyzickom sklade a na firme u nás, alebo aj ITčkári z Prahy. Ani neviem, jak by som vyjadrila všetku tú radosť, úctu, pomôž mi. Neviem, kde si skončila. Že jak by som vyjadrila tú radosť, úctu. Vyjadruješ. Áno, no, áno, vyjadrujem. Neviem, ako viac, ako najviac. A chcem sa poďakovať za všetko, čo sme spolu prežili, zažili, za všetky kurzy, za vašu dôveru, za podporu, za SMS-ky, správy, za otázky, odpovede, za všetko. Ďakujem, že ste so mnou v našej skupine Facebookové pedik a online kurzy s Rybiškou. Ďakujem, že ste v našich online kurzoch alebo pedigových školách. Škôlka, základná škola, stredná škola, vysoká škola pedigu. Niečo v tomto roku zostane a niečo nové bude prichádzať do nového roku. Čo ešte dodať, Emanuelko môj? Nik. Ďakujem za všetko. Ďakujem. Teším sa na nový rok a na všetky nové zážitky v novom roku. Čo? A lúčim sa dnešnou polnocou s týmto rokom 2021 a vám všetkým spoločne ďakujem. Majte sa krásne a do pletenia. Do pletenia.